Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri Hotels Pizza Game. To je proste hra, že si pizzár a predávaš ľuďom pizzu. To vám mohlo dojsť, ak vám to nedošlo. Takže budeme musieť čo najrýchlejšie urobiť pizzu. Počkej. Určite nám bude sírová pizza a pineappleová pizza. Oni aj tak strácajú čas. Ty kokos, že sú reálne proti mňa. Čo som vravil? Syrová. Zase syrová. A pepperoni. Ananásom som sa netrafil. Bože, toto je strašné. Ako som nerozprával. Počkať. To je syro. Pepperoni a tu syr. Oh, bože. Dáme asi do koša, potom niekomu pridám. A ono sa ešte robí? Pepperoni! Pepperoni, bože, ja som ho stratil. Ne, nesil som. Dobre.
Páči sa pepperoni. Dobre, sú to najväčší predávač pici. Dobre, dnešne je malo určite. Tiež prevádzkujete e-shop? Vitajte na Allegro, novom marketplace. Čo je? Hawaii, Moosehort, pepperoni. Dobre, to sú pizzy, ktoré viem. No, iba to Moosehort. Neviem úplne. Pepperoni. Dobre, to je hotovo. To je Moosehort. Dobre. Ale máme. Teraz budem okolo. Obyčajný človek. Dobre, nerobíme nikoho zvláštneho. Sekundu. Yes, pepperonová, presne tak, ako mala byť, podľa mňa. Preko, toto bude fajné pepperon. Pekný deň, dovidenia. Choď si nepríde z toho, že tam taká pek, ktorá možno dali tú spastanú. Pepperoni. Počkaj, to bola Moosehortová, ja som si pomyslel. Pán prezident, dobrý deň, pán prezident. Co chcete? Pepperoni. Pepperoni. Dobre, ideme robiť Hawaii a pepperoni. Ty si ešte počkáš. Takže Hawaii. No, dobre, počkaj, to položíme. Pepperoni tu máme. Pepperonky a toto. Dobre. Najskôr pre pána prezidenta. Ako to zistíme, že to je pán prezident. To. Najlepší človek na svete má taký siknírek ako ja. Tak to má si... Tu som ho parčoval. A sme kamaráti. Poznám ho. Poznal som aj, keby som si mal vybrať z 200 chlapov, ktorý on. Všetky sme stihli.
Kto chce viňovám vytentované krásne, chutné peperónové, budete vy však. Páči sa pre vás pizza Hawaii, pizza Musshort a uvidíme. Nových zákazníkov sme dostali. A koniec. Dovidenia.